Prajem, milí diváci, aj dnes je tu Kleno TV. Dnes budeme mať naozaj úžasné ponuky, pretože tu budeme mať najväčšie zľavy, aké tu doteraz boli. A ak ste mali šancu vidieť, tak poďme sa na to pozrieť, aký je prvý šperk dnešného vysielania a dokonca dva šperky, ktoré tu mám. Mám tu dve nádherné reťaze a je to naozaj absolútny hit tejto jesene. A ja si myslím, že nielen tejto jesene, ale absolútny hit celkovo, pretože toto je niečo, čo jednoducho musíte mať, ak to náhodou ešte nemáte. Poďme sa na to pozrieť. Táto úžasná reťaz pozláte na 18-karátovým rúžovým alebo žltým zlatom. Pozor, veľmi limitované množstvo. Aj, len 7 kusov. Takže ak náhodou ste doteraz nevyužili túto príležitosť, poďme sa pozrieť na to, aká bude cena za tento náhrdelník. 36,99 €. Úžasné. Ale máme najväčšie zľavy doteraz, tak vraj môžeme ísť ešte nižšie. A ideme na rovných 18, toto je neuveriteľné, 18,79. Tak, toto je úžasné. Milí diváci, unisex design aj pre dámy, aj pre pánov, aj či už k elegantným šatám, alebo k obyčajnému outfitu na každý jeden deň. Naozaj to je ten najmodernejší šperk, ktorý máte šancu získať teraz len za doslova smiešných 18,79, naozaj neskutočné. Máme tu 7 posledných kúskov, veľmi limitovaných. Ja verím tomu, že máme 7 kúskov z každého pozlátenia. Môžete si vybrať, či chcete moderné rúžové pozlátenie alebo klasické žlté pozlátenie. Najmodernejší šperk len za 18,79. Naozaj neskutočné. Využite to, pretože vidíte, že množstvo sa nám míňa. Upozorňujem vás, že vysielanie je naživo. Takže ak vás niekto predbehne, ak niekto zavolá teraz a vykúpi tých 6 reťazí, ktoré nám tu zostávajú, tak už vám nezostane nič. Poponáhľajte sa. Posledných 5 šancí. Nič neriskujete, pretože je ten nákup taký rýchly. Tak vám dávame 30-dňovú garanciu vrátenia peňazí. 4 posledné šance. 18,79. No neskutočné. Milí diváci, toto je naozaj... By som povedala, že zlomková cena z hodnoty tohto šperku, ak by ste to hľadali niekde v obchodoch, zaplatili by ste okolo 170 €, dnes len 18,79. Naozaj najväčší hit, ktorý sme tu teda v Kleno TV mali. Stále aktuálny, najmodernejší šperk, absolútny hit tejto jesene. A dve posledné šance. Dve posledné šance. Naozaj vidíte, že najväčšie zľavy doteraz, že to naozaj myslíme vážne. Ja verím tomu, že sme vás týmto prvým šperkom o tom presvedčili. Ešte dvaja z vás majú príležitosť. Ak si to necháte na neskôr, tak už vám tu nemusí zostať nič. To je jediný risk, ktorý máte, že vás niekto predbehne, pretože naše vysielanie je naživo. 18,79 je cena za jednu reťaz a máme tu poslednú jednu šancu. To ešte stále znamená, že môžete túto reťaz ešte mať. Ak zavoláte teraz v tomto momente ešte stále tento jeden náhrdelník, táto reťaz môže byť vaša. Verím tomu, že máme z každého pozlátenia po jeden. Môžete si možno ešte stále vybrať či rúžové alebo klasické žlté pozlátenie. Jedna posledná šanca. Milí diváci, my sa o chvíľočku budeme musieť posunúť ďalej. Vy to nevzdávajte, ešte môžete volať. Gratulujem, cena pre vás všetkých 18,79 a poďme sa pozrieť, aká promo ponuka nás dnes bude čakať. Toto je naša promo ponuka, ktorá nás bude čakať v dnešnom vysielaní. Až o chvíľku, milí diváci. Až o chvíľočku. Takže toto bude niečo naozaj úžasné. Toto bude niečo úžasné. Milí diváci, ja si dopredu chystám niektoré ponuky. Poďme sa pozrieť na ďalší šperk dnešného vysielania. Ako vidíte, niečo mi tu pribudlo. Nádherný šperk, ktorým sa dostaneme až o chvíľočku. Zatiaľ ho môžete obzerať, ako krásne vyzerá. Predtým sa pôjdeme pozrieť na ďalšiu ponuku dnešného vysielania. Wow, toto je naozaj niečo úžasné. Toto sú ultramoderné prstenie. Niečo veľmi moderné, veľmi elegantné, veľmi žiarivé. 15 kúskov tu máme. Verím tomu, že z každého môžete si vybrať, či opäť moderné rúžové pozlátenie alebo obľúbené biele. Či chcete už prstienok s kamienkom, s jedným teda kryštálom uprostred, alebo tento posiatý tými kryštálikmi. Pôjdeme na najnižšiu cenu a cena bude rovnaká za každý jeden prsteň. Prosím vás, buďte rýchli. Tieto prstenie, keď sme ich tu mali minule, obrovskou rýchlosťou sa nám vypredali. Jedna cena za masívny prsteň 10,39 €, tak toto je úžasné. Ja si myslím, že toto je naozaj niečo neuveriteľné.
Naozaj krásny, nádherný prsteň, jeden, druhý, tretí, štvrtý. Len si vyberte ten dizajn a pozlátenie, veľmi limitované množstvo, no ja by som si nevedela vybrať. Ja sa neviem na tie prstene vynadívať. 10,39, naozaj najlepšia možná cena. Nenechajte si to uísť. Nenechajte si to uísť, milí diváci. Kód produktu je 8236, len povedzte našim operátorom, či chcete prstienok v bielom pozlatení alebo v rúžovom, či chcete prstienok s kryštálikom uprostred alebo posiatý kryštálikmi, naozaj nádherné. Posledných 10 kusov, 10,39 €, je cena za jeden prsteň, je to niečo veľmi masívne, niečo veľmi moderné. Nenechajte si to ujsť, posledných 8 príležitostí, 10,39. Takže najmodernejší a najelegantnejší prsteň, asi aký sme tu kedy mali. Mne osobne sa páči napríklad tento, to je taký zimný dizajn, vyzerá to ako taká snehová vločka alebo ako taká kvetinka, toto je naozaj veľmi neutrálna farebná kombinácia. Potom tu máme prstenky v rúžovom zlate s kryštálikom uprostred alebo tento s moderným, veľmi zaujímavým vzorom. Nenechajte si to ísť. Posledné 4 šance. 10,39. Milí diváci, toto bude o chvíľočku preč. Neviem, ak ste nás včera sledovali, mali sme tu takisto tieto veľké moderné prstenie. Vypredali sa za pár chvíľ. Takže toto je jediný risk, ktorý máte. Ešte raz pripomínam, vysielanie máme naživo, ale nič neriskujete. Máte 30-dňovú garanciu vrátenia peňazí. Šperky, ktoré si objednáte dnes, by vám už mali zajtra prísť domov. Máme expresné doručovanie. 3 posledné šance, milí diváci. 3 posledné príležitosti. No a máme tu dvojku. Ja verím tomu, že máme ešte 2 prstene z každého. Toto je takisto veľmi vhodný darček pre vašu kamarátku, sesternicu, priateľku. Takže blížia sa nám aj pomaličky aj tie Vianoce. Môžete si nakúpiť naozaj šperky dopredu na Vianoce. Toto je naozaj veľmi vhodný darček pre každú jednu dámu, ktorú máte, ktorú chcete obdarovať. Či už je to vaša priateľka, manželka, sestra. 2 posledné šance. Nenechajte si to ísť. Naozaj ultramoderný prsteň. Ako vidíte, posiatý kryštálmi, pozlatený 18-karátovým bielým alebo rúžovým zlatom. Aký dizajn, aké pozlatenie si vyberiete, je to na vás, ale pozor, ten dizajn alebo to pozlatenie, ktoré bude trošku viac obľúbené, tak sa môže vypredať ako prvé. Naozaj neriskujte to, jedna posledná šanca, toto už je naozaj kritické množstvo. Musíme sa posunúť ďalej, gratulujem, cena pre vás všetkých 10,39, odpíšte si kódik, môžete ešte volať na túto ponuku, ale my sa musíme v tejto chvíli už posunúť ďalej. Toto je naša promo ponuka, ktorá nás bude čakať v dnešnom vysielaní. Už o chvíľočku, nenechajte si to ujsť, vidíte, že je to niečo exkluzívne s krásnymi červenými kryštálmi, veľmi výraznými. Je to naozaj niečo veľmi špeciálne. Milí diváci, až o chvíľku, pretože predtým mám pre vás pripravenú ďalšiu ponuku. Poďme sa na to pozrieť, čo bude mať pre vás pripravené ako ďalšie. Wow, toto bude veľmi ťažké. Veľmi ťažké, čo sa týka výberu, pretože každý jeden prívesok je úžasný. Máme tu zaujímavé kombinácie aj pozlátení, aj farieb, aj dizajnov. Máme tu srdiečko s kvetinkou, máme tu túto líšku, alebo tento zvierací vzor. Potom tu máme krásny prívesok s nádherným modrým kryštálom. Srdiečko s červeným kryštálom, alebo krásny prívesok s rúžovým kryštálom. No úžasné, vyberajte, prosím vás pekne, ideme sa pozrieť na tú najlepšiu cenu. Toto bude opäť rýchle 37,99. Poďme ešte nižšie, pretože sa mi zdá, že toto nie je tá finálna cena. 11,99, tak toto už je naozaj úžasné. 11,99, najlepšia cena za jeden prívesok. Prosím vás, vyberte si, ako som vám hovorila, máme tu pre každého niečo, tak by som to povedala. Takže máme tu prívesky pozlatené 18-karátovým rúžovým, žltým alebo bielým zlatom. Či chcete toto srdiečko s kvetinkou, túto líšku, alebo je to zaujímavý mačací vzor, ďalej krásny prívesok s nádherným modrým kryštálom, ďalšie srdiečko v žltom zlate s červeným kryštálom, alebo nádherný prívesok s ružovým kryštálom, pozlatený 18-karátovým bielým zlatom. 10 posledných kúskov, 11,99 € je najlepšia možná cena za jeden tento prívesok. Prosím vás, buďte naozaj veľmi rýchli, pretože ak sa nám to vypredá, už to tu viac nebude. Dnes máme najväčšie zľavy, aké tu doteraz boli, takže možno, ak sa nám to vypredá... Srdiečko je vypredané? Červené srdiečko vypredané, gratulujem. Toto sa môže stať, ešte máme tieto 4 šperky.
Ja som si aj myslela, že toto srdiečko bude prečiniť ako prvé. Ale máme tu ďalšie srdiečko, máme tu túto líšku, máme tu krásny prívesok s modrým alebo rúžovým kryštálom. Ešte 7 šancí. Toto som vám hovorila, že ten vzor alebo farba, ktorá bude najobľúbenejšia. Druhé srdiečko vypredané. Áno, blíži sa nám Valentín o pár mesiacov, ale nie, srdiečka sú aktuálne vždy. Je to krásny darček, samozrejme netreba čakať do Valentína alebo na nejaký iný sviatok. Samozrejme, srdiečka sú vždy aktuálne, každý jeden deň, 4 posledné šance. No, ja tipujem, že ďalšie, aké sa nám vypradá, bude asi tá líška, ten mačací vzor, je to niečo zaujímavé. Ešte 2 šance na každý jeden z týchto príveskov. Ja ho dám do stredu, aby trošku vynikol, aby ste možno videli trošku ten rozdiel. Takže máme tu 2 rovnaké dizajny, rôzne farby, nádherný, nádherný zvierací vzor, ktorý je teraz veľmi moderný. 11,99. Posledné 2 šance. Vidíte, že 2 prívesky sa vypredali naozaj za pár chvíľ. Toto sa môže stať aj s ďalšími ponukami, takže práve preto vás vždy upozorňujem, aby ste boli rýchli. Jedna posledná šanca. Ešte stále máte šancu mať jeden prívesok z každého. Ešte stále si môžete vybrať. Ale o pár sekúnd už to tak nemusí byť. Jedna posledná príležitosť. O chvíľočku sa budeme musieť posunúť ďalej. Prosím vás, vy to nevzdávajte, keď tam vidíte jednotku. To znamená, že ešte stále máme pre vás jeden z každého. Či už prívesok s modrým, s rúžovým kryštálikom, alebo túto zaujímavú šelmu. Je to mačka, je to líška, je to niečo veľmi zaujímavé. V každom prípade je to nejaké zvieratko. Môžete ho nosiť na krku, pozlátené 18-karátovým žltým zlatom, priezračné kryštáliky, vidíte, aj očka má dorobené. Naozaj veľmi, veľmi zaujímavý šperk. Musíme sa posunúť ďalej, môžete volať na túto ponuku, ešte máme po jeden prívesok, 11,99 cena pre vás všetkých a my sa ideme posunúť ďalej opäť. Naša promo ponuka, ktorá nás bude čakať v dnešnom vysielaní už o chvíľku, nenechajte si to ujsť, milí diváci, pretože toto je niečo veľmi krásne. Až o chvíľku, pretože mám pre vás ďalší nádherný šperk dnešného vysielania. A je to táto krásna sada, jedna aj druhá. No pozor, máme tu 2 najobľúbenejšie ženské farby, fialová a červená. Toto bude ťažký výber. Dobre, ideme sa pozrieť najprv na tú najlepšiu cenu, ktorá bude 49,99 €. Výborná cena za takýto luxusný trojdielný set, ale máme tu dnes najväčšie zľavy, tak ideme ešte nižšie. Ideme na 24,99 €, tak toto je úžasné. Necelých 25 €, milí diváci, toto si nenechajte uísť. Ja som sama prekvapená, že tu máme... Až teraz, keď som sa druhýkrát pozerala na tú cenu 24,99, tak rozmýšľam, že tento set sme tu nemali za takúto cenu. Bol vždy okolo, ja neviem, 30-35 €. A dali sme naozaj kvôli vám, pre vás, 24,99 € je cena za celý set. Máte prívesok, máte náušnice, máte prsteň, či už teda fialové alebo červené kryštáliky. Všetko máme pozlatené 18-karátovým bielým zlatom. Veľmi limitovaná ponuka. Pozor, dnes máme najväčšie zľavy, takže ak sa nám to vypredá, možno to tu už zajtra nebude. 9 posledných šancí. Toto je naozaj krásna sada na nejakú, možno aj vzácnejšiu príležitosť, na nejaký väčšie rogoslavu, svadbu. Takisto je to krásny darček pre niekoho. Buď už dámy si urobíte radosť sami pre seba, alebo obdarujete niekoho, páni, vašu priateľku, kamarátku, manželku, dceru, sestru. 7 posledných šancí. Ja si myslím, že naozaj každá jedna dáma sa poteší práve takémuto nádhernému setu. Máme prsteň, náušničky, prívesok s reťazkou, všetko pozlátené 18-karátovým bielým zlatom. No a to, akú farbu si vyberiete, je na vás. Či už teda to bude fialová alebo červená. No, ktorá farba bude obľúbenejšia, sa vypredá ako prvá. Takže ak chcete červenú, tak sa poponáhľajte. Fialová je takisto nádherná. Fialová je veľmi moderná na túto jeseň, na toto obdobie. Dnes najväčšie zľavy, 24,99 € je najlepšia cena za jednu sadu, ktorá je tu bežne okolo tých 30-35 €. Dnes sme vám naozaj znížili najviac, ako sa nám dalo cenu. 3 posledné šance. Ešte raz pripomínam, milí diváci, sme naživo. Nič neriskujete. Máte 30-dňovú garanciu vrátenia peňazí. Riskujete len to, že niekto zavolá skôr a vám to teda z prednosa vyfúkne, že zavolá skôr a vykúpi posledné 3, posledné 2 sady, ktoré tu máme. Vidíte, čo sa stalo s predchádzajúcou ponukou, že sa nám to veľmi rýchlo vypredalo, takže keď sa vám niečo páči, reagujte hneď. Telefónne číselko vidíte na obrazovke, naši operátori sú pre vás pripravení v tejto chvíli. Cena je spoplatnená normálnou tarifou, neprevoláte nič navyše. 2 posledné šance na tento jedinečný set
s nádhernými červenými alebo fialovými kryštálmi, pozlatený 18-karátovým bielým zlatom. Dve posledné šance, o chvíľočku sa budeme musieť posunúť ďalej. Kód produktu je 8565. Je tu jedna posledná šanca. Ak našim operátorom nadiktujete kód, hneď budú vedieť, o aký šperk máte záujem, len povedzte, či chcete sadu s červenými alebo fialovými kryštálikmi. Verím tomu, že máme z každej sady po jednom, alebo z každej farby po jednom sete. Jedna posledná šanca. Vidím tu veľkú červenú jednotku, to znamená, že sa musíte poponáhľať. Jedna posledná dáma. 24,99 je naozaj najlepšia cena za trojdielný set. Máte tam náušnice, prsteň, prívesok. Ideme ďalej, môžete ešte volať. Gratulujem, cena pre vás všetkých 24,99. A ideme si pripomenúť našu promo ponuku, ktorá nás bude čakať v dnešnom vysielaní. Nenechajte si to uísť, milí diváci. Je to naozaj niečo veľmi exkluzívne. Ako vidíte, máme tu nádherný set s výraznými červenými kryštálmi, pozlatený 18-karátovým rúžovým zlatom. Je to naozaj niečo veľmi, veľmi výnimočné. Je to naozaj veľmi zaujímavý dizajn, niečo také, v čom vyniknete, pretože je to taký šperk, taký trošičku iný od ostatných. Ukážeme si ho bližšie, ale až predtým, ako si predstavíme ešte nejakú tú ponuku, ktorá nás pred našou promo ponukou čaká. Áno, ja si tu už veľmi pilne chystám ďalšiu ponuku. Viete, koľko tu mám náušnic? Neviem, či sa mi to aj na ruku pomestí, ale dobre, pomestilo sa. Poďme sa na to pozrieť. Niečo úžasné. Tak toto je záplat. Toto je úžasné. Toto je paráda. Opäť, milé dámy, toto je ponuka pre všetky nerozhodné dámy. Či fialová, čierna, zelená, priezračné kryštály. No poďme sa najprv pozrieť na tú najlepšiu cenu. 10,99. Wow, to už sme išli priamo na tú najnižšiu. Úžasné, úžasné, 10,99, pozor, 10 kúskov. Tak toto je, pozor, toto sú najobľúbenejšie náušnice, aké sme tu kedy mali. Tieto jedny sú trošičku väčšie, ja vám ich môžem ukázať. Zapínanie je veľmi zaujímavé, jednoduché. Takže ak ich budete mať na sebe, krásny kryštálik, oranžová farba, žlté zlato. Inak sú všetky ostatné pozlatené 18-karátovým bielým zlatom. A ako som hovorila, tieto náušničky sú veľmi obľúbené, veľmi moderné. Či už teda priezračný kryštálik, zelená, milé dámy, brunetkám veľmi svedčia zelené farby, alebo nejakému outfitu zelenému, čierne, veľmi elegantné. Mne sa osobne veľmi páči, je to také zaujímavé. Alebo obľúbená fialová. Ak sa neviete rozhodnúť, ja viem, zoberte si po 2-3 páry. Jeden pár je len 10,99. Pozrite sa, aké sú žiarivé naozaj. Oni sú celé posiaté tými kryštálikmi. Šampanie vypredaná. Áno. Takže vidíte, jednoduché zapínanie, posiate kryštálikmi. Najväčšie náušničky sú preč. Ja sa nečudujem. Ja som tipovala, že práve tieto budú preč. Ja som vám zvarovala, že buďte rýchli. Ešte stále si môžete z týchto... Tieto náušničky, ja by som ich brala, lebo oni sú perfektné. Perfektné na každodenné nosenie. Ak chcete naozaj niečo úplne na každý deň, tak zoberte tieto s tými priezračnými kryštálikmi, ak chcete niečo farebné, zelená, fialová, alebo ak chcete niečo veľmi ultra elegantné, zoberte tie čierne. Tie sú naozaj úžasné. 10,99. Milé dámy, tri posledné šance. Dlho sme tu tieto náušnice nemali a dlho tu nebudú. Ak sa nám vypredajú, bude to preč. Tak už zajtra to tu určite nebude. Posledné tri šance. Nenechajte si to uísť. Naozaj fialové sú preč. Gratulujem, milé dámy. Ešte nám zostávajú tri posledné farby. Toto sa stáva. Ja vás na to upozorňujem. Ešte máte šancu zobrať čierne, zelené alebo priezračné. Ja tipujem, že ďalšie budú preč práve tie s tým priezračným. Zelené sú preč. Čierne sú preč. Takže zostali nám tu práve tie, ktoré som tipovala. No, neutrálna farebná kombinácia. Zoberte tie posledné, no nenechávajte ich tu, pretože ak si ich nezoberiete vy, tak zostanú pre mňa, teda dúfam. Naozaj, môžete ešte volať, samozrejme, volajte 10,99, cena pre vás všetkých, ešte jeden pár týchto krásnych náušničiek nám tu zostáva, kľudne volajte, my sa musíme posunúť v tejto chvíle ďalej. Takže toto je naša promo ponuka, ktorá nás bude čakať už o chvíľku, milí diváci, nenechajte si to ísť, pretože také červené kryštály, aké tu vidíte, ste ešte nevideli, ale už o chvíľku. Pretože teraz tu mám niečo iné pre vás pripravené. A opäť ďalšia zaujímavá ponuka, taká srdcová záležitosť by som povedala, pretože máme tu naše srdce oceánu. Wow. Nádherné modré kryštály. A toto bude za cenu, ktorú ste ešte asi nevideli. Luxusná sada srdce oceánu, 127, no takmer 130 eur je cena. Pôjdeme sa pozrieť na tú najlepšiu cenu.
Ale cena bude zvlášť za každý jeden šperk. Mám ich tu 15. Takže pozor, ak chcete dať svojej páni, svojej drahej polovičke najromantickejší šperk, toto je najromantickejší šperk, ktorý vôbec existuje z Titanicu. Dobre, poďme najprv na tú najlepšiu cenu, ktorá bude 39,99 €, výborné, ale my ideme asi ešte nižšie, čo som prekvapená, pretože cena bude 18,59, to je neskutočné. Za prívesok je cena 18,59. Náušnice sú takisto 18,59 a dokonca aj prsiny za 18,59. Takže pripomínam, no, milí diváci, nemôžeme dať celú sadu za 18,59. To by bolo až príliš krásne, aby to bola pravda. Toto sú už ale naše posledné kúsky. Na vašu žiadosť sme ešte odniekiaľ teda našli Srdce oceánu z najlegendárnejšieho filmu Titanic. Najromantickejší šperk v histórii. Milá dámy, ak chcete byť ako Rose alebo Kate Winslet, ktorá sa práve na premiére tohto filmu ukázala s týmto šperkom, tak máte jedinečnú a pravdepodobne poslednú šancu, pretože neviem, či tu tento šperk bude aj na budúce. Pozor, 18,59 je cena zvlášť za všetko. Každý jeden šperk je za rovnakú cenu. 18,59 stojí prívesok, 18,59 prsienok, 18,59 náušnice. Môžete si vyskladať z toho svoju vlastnú sadu, lebo túto cenu sme tu naozaj ešte nemali za tento šperk, to je legenda, milé dámy, Srdce oceánu, ale pravdepodobne je to posledný krát, kedy to máme na televíznych obrazovkách. Už sa nám naozaj párkrát stalo, že sa nám to úplne vypredalo, takže posledný krát pravdepodobne u nás vo vysielaní 5 posledných šancí. 18,59 je najnižšia možná cena, aká tu kedy vôbec bola. Toto je naozaj historicky najnižšia cena za najromantickejší šperk v histórii. Takže neváhajte, milé dámy, ak si chcete urobiť radosť, milí páni, ak potrebujete ultraromantický šperk pre vašu drahú polovičku, toto je niečo, čo by ste naozaj si nemali nechať ujsť. 3 posledné šance. Ešte raz pripomínam, cena je zvlášť za všetky šperky. Každý kúsok stojí 18,59, takže môžete si jednoducho vyskladať svoj vlastný set. Ak nechcete napríklad úplne všetko, že by ste boli moc taký presrdiečkovaní, tak si môžete kúpiť len, ja neviem, prívesok a prsteň, alebo náušničky a prívesok. 2 posledné šance. Takisto, nádherný romantický darček. Neviem, či to tu bude na budúce. 1 posledná šanca. Naozaj táto ponuka nebude trvať dlho. Pravdepodobne je to tu posledný krát na televíznych obrazovkách. Kód produktu je 6530. Povedzte našim operátorom, čo chcete. My sa musíme posunúť ďalej. Gratulujem, cena pre vás všetkých 18,59 za každý jeden šperk. A my si poďme pripomenúť našu promo ponuku. Toto je naozaj nádherný, elegantný set s úžasnými červenými kryštálmi. Milí diváci, ja keď som ich videla naživo, tak ja som nechcela veriť, že také červené kryštály existujú. Úžasné. Ale predtým si poďme pozrieť niečo veľmi, veľmi špeciálne. Máme tu prsteň šťastia. A je to naša novinka, ktorá je veľmi obľúbená. Prsteň šťastia, viete prečo? Pretože práve tuto, ako vidíte, na boku je napísané slovíčko happiness, čo znamená šťastie. Takže môže to byť talizman. Dobre, poďme na tú cenu, 7,99. Toto je naozaj úžasné, pretože 7,99 je najnižšia možná cena nášho vysielania. A toto je niečo úžasné. To naozaj, za to šťastie teda nemusíte veľa platiť najnižšiu cenu nášho vysielania, 7,99. Môže to byť váš talizmán, alebo môže to byť talizmán pre niekoho. Môžete mu priniesť tým šťastie, môžete mu kúpiť prstienok, alebo kúpte obidva. Jeden si necháte, druhý niekomu darujete. Krásny tip na darček, 7,99. Takže prsteň šťastia exkluzívne u nás v našom vysielaní len za 7,99 €. Nenechajte si to ujsť, milí diváci. Najnižšia cena nášho vysielania, tak toto je neskutočné. Toto tu ešte asi nebolo. Áno, samozrejme mávame tu najnižšiu cenu vysielania 7,99, ale nemôžeme to dať úplne za všetky šperky. Ja som práve preto veľmi prekvapená, že za tento prsteň, to je taký originálny prsteň, je to prsteň šťastia, sme mohli dať tú najnižšiu cenu. Nielen, že tam máme napísané slovíčko happiness, čo teda znamená šťastie, ale máme tam uprostred nádherný, veľký, obrovský priezračný kryštál. Pozrite sa, ako žiari, toto je úžasné. Nádhera. Nenechajte si to ísť. Krásny prstienok, po obidvoch stranách je nápis happiness. Takže 7 posledných šancí.
Nenechajte si to ísť, neviem, či tu bude zajtra. Ak sa vám to vypredá, tak už to tu možno zajtra nebude. 7,99. Posledných 7 šancí. Už sa nám to míňa. Posledných 5. Nenechajte si to ísť, milí diváci. Najlepšia možná cena. 5 posledných šancí. 7,99. Prsten šťastia. Dnes naozaj za minimálnu cenu. Pozrite sa, aké je to krásne. Naozaj nádherný prstenok. 4 posledné príležitosti. Naozaj neviem, či to bude aj zajtra. 7,99. 3 posledné šance. 3 posledné šance. Ajajaj. Môžete si ešte stále vybrať, či chcete žlté alebo biele pozlatenie. Ja by som zobrala minimálne 2. Jeden by som si nechala, druhý by som dala niekomu. 2 posledné šance. Toto je perfektný tip na darček. Ak potrebujete niekoho obdarovať na narodeniny, meniny, Vianoce, Mikuláša, teraz naozaj máte ešte šancu. 2 posledné šance, milí diváci. 2 posledné príležitosti. Ak zavoláte teraz, ešte stále to stíhate. Ak zavoláte v tejto chvíli, ešte stále tento prsteň môže byť váš. Ešte to máme 2. Jeden posledný. Jeden posledný. Nenechajte si to uísť, milí diváci. Jedna posledná šanca. Takže kto... No, tá žiara je neskutočná. Pozrite sa na ten kryštál, ako žiari. Toto je úžasné. Jedna posledná šanca. Posledné momenty tejto ponuky. O chvíľku sa budeme musieť posunúť ďalej. A ideme ďalej. Takže gratulujem. Cena pre vás všetkých 7,99. Môžete volať ešte jeden prstienok. Tu ešte máme, ale my sa ideme pozrieť na tú chvíľu, na ktorú sme čakali. No poďme sa pozrieť zblízka na tie úžasné červené kryštály. Máme tu našu promo ponuku. Takže teraz nastal ten čas, aby sme si ju predstavili trošku bližšie. Toto je naozaj ešte čerstvé, horúce. Poďme sa pozrieť na to zblízka. Toto je úžasné. Ten červený kryštál je neskutočný. 6, čože? To si robíte srand. Nie, len 6 kúskov. Ajajaj, ja som myslela, že viacerí z vás budú mať šancu si to kúpiť. 119,99, výborná cena za takýto originálny šperk, ale ideme ešte nižšie asi. Čo to bude? No hádam, tu nebudeme stať. Áno, toto je ono, 81,59. Priatelia, viete čo? Toto nie je všetko, že nás nesledujete a pretože je štvrtok, mám tu pre vás ešte niečo navyše. Mám tu pre vás ďalší šperk, vlastne dva. Ďalší náramok a prívesok zdarma. Úžasné. Pozor, všetko, čo vidíte na mojej ruke, je len za 81,59 €. Prosím vás, poponáhľajte sa. Mali sme limitovaných 6 kúskov. Jedna sa to už je preč. Ja sa nečudujem. Toto je niečo nádherné. Toto je niečo veľmi exkluzívne. 5 posledných šancí. Milé dámy, pozrite sa na tieto červené kryštály, pretože také ste asi ešte nevideli. Toto je niečo úžasné. V kombinácii s rúžovým zlatom 4 posledné šance. Rúžové zlato v kombinácii s tými červenými kryštálmi, vyzerá to naozaj veľmi, veľmi elegantne. No úžasné, úžasné. Milí diváci, prosím vás pekne, nenechajte si to uísť. 4 posledné šance. 81,59 je naozaj cena, za ktorú sa to oplatí, pretože vidíte, že v obchodoch by ste zaplatili okolo 700 €. Za 81,59 máte náušnice, 2 prívesky, nádherný náramok. Posledné 3 šance, naša exkluzívna promo ponuka, ktorá je vo veľmi limitovanom množstve. Ak sa nám dnes vypredá, zajtra tu už nebude. Posledné 3 príležitosti. Posledné 2 šance. Nič neriskujete. Je jedno, či si kúpite šperk od nás za 7 € alebo za 80 €. Každé 1 € teda u vás je bezpečné. Máte 30-dňovú garanciu vrátenia peňazí. Naozaj nič neriskujete. 2 posledné šance. 81,59. Nenechajte si to uísť, pretože toto je nádhera. Ja to vidím naživo, tie kryštály sú ešte krajšie ako na televíznej obrazovke. To vám môžem slúbiť. Ak vám to príde domov, máte sa na čo tešiť. Toto je takisto niečo veľmi exkluzívne ako darček pre nejakú špeciálnu dámu, či už teda pani pre vašu manželku, priateľku, snúbenicu alebo pre vašu mamu, pre niekoho naozaj veľmi vzácneho, pretože toto je naozaj veľmi, veľmi exkluzívny šperk. Jedna posledná šanca. Pozor, táto sada nie je pre každého. Toto je naozaj pre dámy, ktoré naozaj vedia nosiť takéto červené, výrazné kryštály. Je to farba pre sebavedomé ženy, takže niečo naozaj veľmi exkluzívne. Len 6 dám zo Slovenska malo dnes možnosť si objednať túto sadu a ešte jedna posledná šanca nám tu zostáva. 81,59, nenechajte si to uísť. Musíme sa posunúť ďalej, môžete ešte volať na tento set.
cena 81,59, kódik je 2420, takže volajte, ešte stále tu jednu sadu máme, ale my sa musíme v tejto chvíli už posunúť ďalej, takže gratulujem všetkým vám. Môžete ešte teda zostať volať na túto sadu a my sa ideme posunúť ďalej. Milí diváci, čo tu mám pre vás pripravené? Mám tu nádherný setík. Nie s takými obrovskými kryštálikmi, ale práve preto veľmi obľúbený a vhodný na každodenné nosenie, pretože mám tu niečo veľmi elegantné, niečo veľmi také minimalistické a práve preto veľmi obľúbené. Poďme sa pozrieť na to, čo tu mám teda ako ďalšie. Mám tu nádhernú sadu, mám tu prívesok a náušnice. Prívesok, náušnice, pozrite sa na to. Úžasné, úžasné, nádherný. Áno. Dobre. Už je to, áno, už je to lepšie vidieť. Takže 17 kúskov, veľmi málo, veľmi málo. Táto sada je veľmi obľúbená. Verím tomu, že aj cena bude veľmi málo. 37,99. Ideme ešte nižšie. Poďme nižšie, poďme na 17,55. To je výborná cena za takýto krásny, krásny setík. Ale toto nie je všetko, pretože ešte k tomu vám dám jeden darček, ten prívesok sa trošku hanbí. Mám tu pre vás prsteň. Áno, presne tak. Za toto všetko, celý trojdielný set za neuveriteľnú cenu 17,55. Všetko s krásnymi priezračnými kryštálikmi. Minimalistický vzor, minimalistický dizajn. Naozaj, toto je sada, ktorá nemá vekové obmedzenie pre každú jednu dámu, slečnu, pani. Pozlatené je to všetko 18-karátovým rúžovým zlatom, takže rúžové zlato veľmi moderné teraz v tejto chvíli, v týchto dňoch. Priezračné kryštáliky, naozaj nádherný, decentný set, 17,55. Ja si myslím, že takéto niečo by mala mať každá jedna dáma po svojej šperkovnici, pretože ak neviete, čo si dať na seba, keď sa ráno zobudíte, tak toto je práve ten set, ktorý treba mať po ruke. Pretože naozaj do práce, do školy, do obchodu, na kávu, do mesta, ja si myslím, že toto je niečo veľmi, veľmi vhodné, veľmi elegantné, decentné. 17,55 je cena za všetko. Máte prívesok s náušnicami a k tomu prsteň úplne zdarma. Nemáme tu často takúto cenu, trojdielne sady, minimálne 25 eur. U nás len 17,55, dvojdielný set a k tomu krásny prsteň úplne zdarma. Nenechajte si to ísť posledných 6 šancí. Dnes, ako vidíte, najväčšie zľavy doteraz. Ešte raz pripomínam, nič neriskujete, 30-dňová garancia vrátenia peňazí. Šperky by vám mali prísť už zajtra. Máme expresné doručovanie. Ak si z dnešného vysielania objednáte viacero šperkov, budete platiť len jednu cenu za doručenie. Posledné 4 šance. Posledné 4 príležitosti. Nenechajte si to uísť, pretože tento set je veľmi obľúbený. Veľmi rýchlo sa nám vie vypredať. 3 posledné šance. Takže pozor, ešte teraz máte prsten zdarma, náušnice, prívesok, prsten, toto všetko len za 17,55, dve posledné šance. Ak zavoláte teraz, ešte stále vám môžem slúbiť, že tento set vám zostane. Ale ak niekto zavolá v tejto chvíli a zoberie posledné dva, už sa vám neujde, takže naozaj buďte veľmi rýchli, dve posledné šance. O chvíľočku sa nám to pravdepodobne vypredá, naozaj výborná ponuka na práve za takúto sadu. Je to takisto veľmi vhodný darček pre vaše kamarátky, sestry, tety, manželky. No, ešte tu máme dve sady, my sa musíme posunúť ďalej, môžete volať, cena pre vás všetkých 17,55 a my sa ideme presunúť na ďalšiu ponuku. No a teraz prichádza naša super ponuka. Tak to je úžasné, pretože ja som ani nevedela, že tá ponuka bude tak super. Prichádza niečo, čo máte veľmi radi. A mám tu opäť rodinku, tentokrát prstienkou, pretože toto je niečo úžasné. Neviem opäť, či sa mi to pomestí na ruku. Ja sa poznažím, milí diváci. Poďme sa na to pozrieť. Toto je úžasné. No, jeden krajší ako druhý, mám ich tu dohromady 5. Poďme sa na to pozrieť. 5 nádherných prstienov. Úžasné. Naozaj, ten istý dizajn, odlišná farebná kombinácia, takže máme tu 2 prstienky v bielom zlate, 3 prstienky v ružovom zlate. Aká bude cena? 15,79, tak toto je úžasné. 15,79 € za takýto masívny, úžasný prsteň. Pozor, tento dizajn je teraz veľmi moderný. Je to niečo úžasné. Takže treba si vybrať vašu obľúbenú farbu, vašu obľúbenú kombináciu, či už presne v bielom zlate, alebo v rúžovom,
Áno, je to ružové zlato. Či už chcete teda prstienok s priezračným kryštálom alebo farebný, máte na výber zelenú, červenú, modrú. Pozor, toto je veľmi, veľmi obľúbená. Všetky farby sú veľmi obľúbené, to som chcela povedať. Takže, milí diváci, nenechajte si to ujsť, pretože 15,79. Pozrite sa na to množstvo. Veľmi rýchlo sa na to míňa, už len 11. Vidíte, že toto je šperk, toto je naozaj masívny prsteň. Toto nie je len tak nejaký ten prstienoček, ale toto je naozaj masívny prsteň s veľkým kryštálom, dozdobený, naozaj aj po bokoch je krásne zdobený. Ja si myslím, že každý detail je úplne premyslený, lebo naozaj krása. Vidíte to? Tu máme taký lístoček, takú kvetinku, posiate kryštálikmi. Vidíte veľkosť toho kryštálu, toho najväčšieho kryštálu v strede. Úžasné. Nádherný prsteň. Naozaj každý jeden detail je dokonalý. Takže či už chcete kráľovský modrú farbu, červenú, zelenú alebo neutrálny priezračný kryštál, pozor, posledných 8 kusov. 15,79 je najlepšia možná cena za takýto prsteň. Pretože v obchodoch by ste za niečo podobné zaplatili okolo 140 eur. Posledných 6, 5 šancí, posledných 5 prsteňov. Naša super ponuka za nižšiu cenu. Tu ten prsteň ešte nebol, takže ak zavoláte teraz, ešte stále ho môžete mať. Ešte stále môžete túto ponuku využiť. Opäť, ak neviete, rozmýšľate nad nejakým darčekom pre vašu kamarátku, sesternicu, tetu, svokru, tak ja si myslím, že teraz môžete naozaj využiť túto príležitosť. Kúpite 2, 3, 4 prstienky, môžete to teda porozdávať. Môžete si jeden nechať, naozaj veľmi vhodný typ na darček, pretože tento prstien je naozaj veľmi moderný, veľmi elegantný. Je to niečo naozaj, naozaj veľmi pekné. Obrovské kryštály, či už priezračné alebo farebné. Máme tu 4 posledné šance, 15,79, najlepšia možná cena, 3 posledné šance, kritické množstvo, takže 3 posledné príležitosti. Ja stále verím tomu, že máme 3 prstenie z každej farby, z každého druhu, ešte stále to stíhate. Ak zavoláte teraz, ešte stále tento prsteň môže byť váš. 15,79. Nenechajte si to ujsť, pretože ak sa nám vypredá, opäť vám neviem slúbiť, či tu bude aj na budúce. Výnimočná ponuka. Dnes najväčšie zľavy, buďte rýchli. Telefónne číselko k našim operátorom vidíte na obrazovke 0850 100 100. Sú teraz počas dnešného vysielania pre vás pripravení. Ceny platia len počas dnešného vysielania. Ak zavoláte o 4 hodinky neskôr, už to tu nebude. Takže 15,79, volajte teraz, dve posledné šance. Dve posledné príležitosti, jedna posledná šanca, už sa nám to vypredáva. Niektoré ponuky sa nám veľmi rýchlo vypredali, takže buďte naozaj veľmi rýchli. Ak teraz zavoláte, ešte stále toto môže byť vaše. Ešte stále môžete získať jeden prstienok, môžete si dokonca ešte vybrať farbu, pozlatenie. Takže buďte rýchli, naozaj nenechávajte si to na neskôr. Kód produktu je 6044, len povedzte našim operátorom, akú farbu prstenia chcete, či chcete biele alebo rúžové pozlatenie, priezračný, červený, zelený alebo modrý kryštál, jedna posledná šanca. Naozaj o chvíľku sa budeme musieť posunúť ďalej, milí diváci. Odpíšte si kódik 6044, cena pre vás všetkých 15,79 a my sa ideme posunúť ďalej na ďalšiu náušnicu. Už som vám to prezradila, že ďalšia ponuka sú krásne náušničky. A sú naozaj veľmi, veľmi elegantné a mne sa osobne veľmi páčia. Ja verím tomu, že mi opäť zostanú, pretože keď sme ich tu mali minule, tak sa nám vypredali úplne. Ja sa nečudujem, toto je veľmi moderný dizajn. Veľmi moderný dizajn, milé dámy. Toto je niečo, čo jednoducho by ste mali mať. Jednoduchý, elegantný dizajn. Ideme na to najlepšiu cenu. Dnes máme najväčšie zľavy. 12,19 €. Úžasné, neuveriteľné. A viete čo? Ja tu ešte niečo mám. Ja tu mám ešte nádherné ďalší pár náušnic zdarma. Áno, nádherný ďalší pár náušnic úplne zdarma. Za cenu 12,19 €. Pozrite sa na to, to je úžasné. 12,19, 1 plus 1 zdarma, presne tak, toto je naša ďalšia výnimočná ponuka, ktorú by ste si nemali nechať uísť. Náušničky pozlatené 18-karátovým rúžovým zlatom, jedny si kúpite a druhé dostávate zdarma. Ja si myslím, že toto je veľmi dobrá kombinácia, pretože tieto sú veľmi moderné a toto je taký zaujímavý dizajn, taký elegantný štýl, niečo veľmi, veľmi moderné. Prosím vás, nenechajte si to uísť. Ak túto ponuku využijete dvakrát,
tak dostanete dohromady 4 páry náušnic a tak ďalej, takže využite to za cenu 12,19 €. Získavate spolu 2 páry náušnic, 1+1 zdarma. Naozaj úžasné. Tak, množstvo sa nám začalo míňať. Nenechajte si to uísť. Pretože vždy, keď máme takúto darčekovú ponuku, takúto prekvapujúcu ponuku, 1+1 zdarma, vždy sa nám to veľmi rýchlo minie. Samozrejme, nie sa čomu čudovať, pretože ušetríte polovicu peňazí, ak dostanete 2 šperky za cenu jedného. Teraz len 12,19 € spolu 2 páry náušnic. Jedny kúpite a druhé dostanete úplne zdarma. Takže môžete si to kombinovať na hociaké príležitosti, alebo môžete jedny náušničky niekomu venovať. Je to už len na vás. Posledných 9 šancí, dnes najväčšie zľavy a toto je naozaj výnimočná darčeková ponuka, 1+1 zdarma, nenechajte si to ujsť, milí diváci, pretože o chvíľku to naozaj môže byť preč. Posledných 6. Urobte si radosť, milé dámy, dnes vo štvrtok, takto pred víkendom. Zajtra by vám šperky mali prísť domov, 2 posledné šance. 2 posledné príležitosti, najväčšie zľavy, aké tu kedy boli. 1 posledná šanca, takže už zajtra môžete ísť na nejakú party, diskotéku v nových náušniciach. 1 posledná šanca. Odpíšte si kódik, musíme sa posunúť ďalej, môžete ešte volať na túto ponuku. Gratulujem, cena pre vás všetkých 12,19 €. No a my sa pôjdeme posunúť k ďalšej veľmi vzácnej ponuke. No teraz veľká chvíľa, čo ste teda mali možnosť vidieť na mne. Áno, tento nádherný náhrdelník, alebo aj tu vedľa mňa. Takže poďme sa pozrieť na túto ďalšiu výnimočnú ponuku. Ako vidíte, máme tu 2 sady obrovských, výrazných náhrdelníkov. Ale toto nie je všetko, pretože už vidíte, že ja si tu pre vás niečo pripravujem. Mám tu pre vás niečo, čo je perfektné na prichádzajúcu plesovú sezónu. Ku každej sade, vlastne tá sada je štvordielná, mám tu náušnice, prsteň, náramok a samozrejme náhrdelník. Dobre, poďme sa na to pozrieť. Môžete si vybrať, či červená alebo modrá. My sme vám to takto ukázali, aby ste videli. Dobre, ideme sa pozrieť najprv na tú najlepšiu cenu. 99,99 €, úžasné. Ale ideme ešte nižšie. Ideme nižšie na lepšiu takú plesovú cenu 41,56 €, dokonalé. 41,56 €, milí diváci, toto je úžasné. A veľká chvíľa prichádza teraz. Ak si kúpite túto sadu, jednu alebo druhú, mám tu pre vás prekvapenie. Ďalšiu sadu v hodnote 50 € úplne zdarma. 41,56 €, ja to tu mám, milí diváci, poďme sa na to pozrieť. No, nemôžem to otvoriť, lebo je to prekvapenie. Mám tu ďalší set v hodnote 50 € úplne zdarma k tejto ponuke. Neskutočné. Či už si objednáte set v modrej alebo v červenej farbe, ja to mám na sebe, aby ste, milé dámy, videli, ako to naozaj vyzerá v skutočnosti. Pozor, toto je neskutočné. Ďalší set v hodnote 50 € získavate úplne zdarma. Ja vám neprezradím, čo je v tej krabičke, alebo teda čo sa tam ukrýva, pretože toto je vaše prekvapenie. Toto je len pre tých z vás, ktorí si objednajú našu exkluzívnu ponuku 41,56 €. No toto je úžasné, pretože za 41,56 € získavate náušnice, náhrdelník, prsteň, náramok a k tomu luxusný darček v hodnote 50 € ďalšiu sadu úplne zdarma. Toto je neskutočné. Ja neviem, či náhodou dnes nemáme Vianoce alebo minimálne Mikuláša, pretože takáto ponuka tu ešte nebola. Úžasné, milí diváci, nenechajte si to uísť. Vidíte, že je to obrovský výrazný náhrdelník, či už v modrej alebo v červenej farbe. K tomu darček úplne zdarma. Ďalšia sada v hodnote 50 €. Neskutočné. Viete, čo mne nepovedali, čo je v tej darčekovej krabičke, pretože sa produkcia bála, že by som vám to prezradila. No a oni chcú, aby to bolo pre vás prekvapenie. Takže tí z vás, ktorí si objednáte túto sadu s obrovskými, krásnymi kryštálmi, výraznými, modrými alebo červenými, získavate darček zdarma. Toto je úžasné. 41,56 €, takže naozaj neskutočné. Nenechajte si to uísť, milí diváci. Toto je naozaj exkluzívna, jedinečná ponuka len u nás. No a nie sa čo čudovať, že sa nám to tak rýchlo míňa. Posledné 4 šance. Toto množstvo je limitované. Táto ponuka je veľmi limitovaná. Naozaj pre tých z vás, ktorí budú dostatočne rýchli. Posledné 3 šance. K
krásny náhrdelník s obrovskými kryštálmi. Všetko je pozlatené 18-karátovým žltým zlatom. Dozdobené priezračnými kryštálmi, dve posledné šance, takže kto chce túto sádu aj s darčekom v hodnote 50 eur. Ešte stále to stíhate, ešte stále tento set môže byť váš. Áno, aj s tým darčekom v hodnote 50 eur úplne zdarma. Áno, ten darček je ďalší set, je to ďalšia sada. Aká, to vám nepoviem, nemôžem vám to povedať, mám to zakázané, pretože ak by som vám to prezradila, tak potom naozaj... Už by som tu už možno viac nesedela, takže dve posledné šance, milí diváci, nenechajte si to ujsť. Nenechajte si to ujsť, dve posledné šance. Nádherný náhrdelník, sami vidíte, ja ho mám práve preto na sebe, aby ste videli, ako nádherne to vyzerá, že aj z diaľky je to niečo veľmi výrazné na plesovú sezónu, na svadby, oslavy, jedna posledná šanca. Táto ponuka je veľmi limitovaná, len pre prvých volajúcich, tí z vás, ktorí zavoláte teraz, ešte stále to stíhate, máme tu jednu poslednú šancu, luxusný darček, ďalší luxusný set v hodnote 50 eur, získavate zdarma aj na z toho odpadov. Toto je neskutočná ponuka, keď už aj šperky nám odpadávajú z toho. Musíme sa posunúť ďalej, milí diváci. Gratulujem, cena pre vás všetkých 41,56. Môžete sa tešiť na darček, môžete ešte volať. Takže ideme sa posunúť na ďalšiu ponuku. Čo tu máme ako ďalšie? Máme tu krásny, dobre, po takomto niečom výraznom tu máme nádherný, elegantný, taký minimalistický set. Je to naša Emporia kolekcia. Je to krásny setík, veľmi minimalistický. Poďme sa na to pozrieť, ale nádherný, zároveň niečo. Milé dámy, toto je niečo pre vás, ktoré máte radi, niečo naozaj veľmi minimalistické. Pretože toto srdiečko je také, je to jedno z tých srdiečok, ktoré neviem, či by bolo úplne z diaľky vidno, ale možno práve pre tie dámy, ktoré majú radi naozaj takéto maličké, minimalistické, krásne, milé šperky. 17 kuskov je veľmi málo, pozor, sú to naše Emporia kryštály, aká bude cena? Prívesok 59,90 za všetko, za celú sadu, pardon. Takže ideme ešte nižšie. Za celú sadu 23,99, to myslíte vážne. Áno, priatelia, je to tak, 23,99? No ja som, pardon, ja som z toho trošku v šoku, lebo toto som nečakala. Emporia kryštály, celý set, no my sme tu nemali ešte Emporia set, celý trojdelný za 23,99, to je neskutočné, to tu ešte nebolo. Takže toto je ponuka, ktorá sa naozaj neodmieta, toto je ponuka, ktorú jednoducho musíte využiť. Toto je niečo, čo si nemôžete jednoducho nechať uísť, toto je úžasné. 23,99. Pozrite sa na tú modru, toto je úžasné. Modrá je typická farba pre Emporia kryštály, práve preto je taká pekná. Pozor, Emporia kryštály, ak náhodou neviete, čo to za kryštáliky sú, sú to kryštály vyrábané špeciálne pre naše vysielania, sú to kryštály najvyššej kvality, sú najbližšie k diamantov, sú ručne vyrábané a je to niečo taký, je to proste skvost, je to kvalita. Emporia znamená kvalita. Tento set je pozlatený 18-karátovým žltým zlatom. Naozaj, celá sada, ja tomu stále neviem uveriť. 23,99 eur, to je naozaj neskutočné. 7 posledných šancí, 7 posledných príležitostí, 23,99, nenechajte si to uísť. Máte prsteň, máte náušnice, máte prívesok s reťazkou, všetko, čo vidíte na mojej ruke, za necelých 24 eur, posledné 4 šance. Toto je niečo neskutočné. Posledné 4 príležitosti, milí diváci, 3 posledné šance. Takže najväčšie zľavy, aké tu doteraz boli, nenechajte si to ujsť. 3 posledné šance. 2. No ja sa nečudujem, že sa na to tak rýchlo vypredáva. Toto je naozaj niečo neskutočné. 2 posledné šance. 2 posledné šance. 23,99. Naše najkvalitnejšie Emporia kryštály, ktoré môžete dostať exkluzívne v našich vysielaniach, nikde inde. Celá sada, všetko, čo vidíte na mojej ruke, bude vaše len za 23,99 eur. Nikdy sme tu nemali to, neviem, Emporia prívesok sme tu mali za 20 eur. A nie, že celú trojdelnú sadu, toto je naozaj neskutočná cena. Milí diváci, tí z vás, ktorí poznáte naše vysielania, tak viete, že je to tak. 23,99 je cena za všetko. Jedna posledná šanca, ak zavoláte teraz, ešte stále to môže byť vaše. Odpíšte si kódik, my sa musíme posunúť ďalej. Môžete volať ešte na tento set. Gratulujem, cena pre vás všetkých úžasných 23,99 eur. Centov, verte tomu alebo nie, ale je to tak a my ideme ďalej. Poďme sa pozrieť na ďalší veľmi zaujímavý šperk dnešného vysielania. Toto je niečo veľmi
špeciálne. To je niečo úplne iné, ako sme to mali doteraz. Poďme sa pozrieť na tento zaujímavý prsteň, pretože vidíte to? Tu si môžete, neviem, napríklad zavesiť kľúče od domu alebo niečo, aby ste nestratili. Je to naozaj zaujímavý a to je taký zips. Zaujímavé. 20 kúskov. Pozor, originálny prsteň. Aká bude cena? 16,39. Toto je finálna cena. Milí diváci, nižšie nemôžeme ísť, pretože toto je niečo úžasné. Niečo exkluzívne. Pozrite sa na to. Neviem, či ten zipsik funguje. No, dobré. Nechám to radšej tak, nech vám to nepokazím. Toto je perfektný prsteň, mne sa veľmi páči. Originálny dizajn. Ja si myslím, milé dámy, že nič také originálne, ako je toto doma, nemáte. Ja sa s vami stavím. 16,39. V obchodoch cena okolo 150 eur, u nás len 16,39. Nenechajte si to uísť. Pozor, posledných 11 šancí na toto niečo veľmi, veľmi špeciálne. 10. 16,39, najlepšia možná cena, prsten pozlatený 18-karátovým rúžovým zlatom s priezračnými kryštálikmi. V tomto naozaj veľmi špeciálnom dizajne, je to taký zips. Tuto, ak chcete, môžete si ešte niečo zavesiť k tomu. Môžete si to urobiť ešte špeciálnejšie. 8 posledných kúskov, toto je perfektný typ na darček. Nenechajte si to uísť. Pozrite sa, ako to vyzerá na ruke. Je to jednoducho úžasné, úžasné. 7 posledných šancí. Dnes naozaj máme veľmi exkluzívne, zaujímavé šperky. Ja som veľmi rada, že nás nesledujete. Úžasné. 7 posledných šancí. 6, 5. Aj, veľmi rýchlo sa nám to míňa. Pozor, máme všetky dostupné veľkosti prstenia, ale musíte volať naozaj hneď, aby sa vám ušla práve tá vaša. Môže sa to vypredať. 5 posledných šancí. Niektoré ponuky sú naozaj z nášho vysielania úplne vypredané. 4 posledné šance práve na tento prsteň. Neváhajte, pretože ja som nikde nevidela nič podobné. Toto je naozaj niečo veľmi exkluzívne, niečo iné, krásny zips. Niečo veľmi moderné, veľmi elegantné zároveň. Pozlatené 18-karátovým rúžovým zlatom s nádhernými priezračnými kryštálikmi. Posledné 3 šance. 2 posledné šance. 16,39. Nenechajte si to uísť. 2 posledné šance. Tento prsteň, naozaj som tu ešte nevidela a zajtra tu už nebude. Ak sa nám vypredá, milé dámy, už tu nebude. Dve posledné šance, milí diváci. Nenechajte si to uísť. 2 posledné príležitosti. No musíme sa posunúť ďalej. 8135 je kód produktu, 16,39 je cena. Môžete ešte volať na tento šperk, ale my sa musíme posunúť ďalej na ponuku dňa. Ponuka dňa znamená... Čo tu máme? Wow. Ponuka dňa znamená najobľúbenejší šperk za najlepšiu cenu. A mám tu tieto Emporia kryštáliky. Opäť poďme sa na to pozrieť. Wow, toto je úžasné. Toto je niečo z novej kolekcie a práve preto som veľmi pripravená, že je to zaradené do ponuky dňa. 17 kúskov. Ideme na tú najlepšiu cenu, je to ponuka dňa, ale nemám veľké... Za prívesok 12,99, to nemyslíte vážne. 12,99 je pozor cena za prívesok, milí diváci. 12,99 je cena zvlášť za náušnice a 12,99 je takisto cena za prsteň. Toto je naša dnešná ponuka dňa. Nenechajte si to uísť. Posledných 15. Limitované množstvo. Ponuka dňa, najobľúbenejší dizajn za najlepšiu možnú cenu. Pozor, toto sú naše úžasné emporia kryštály. Vyzerajú úžasne, ja sa ich musím takto... No, nádherné. Toto je kvalita. Toto je niečo neskutočné. Takže cena za každý jeden šperk je 12,99. Posledných 12, 11 kúskov. Nenechajte si to uísť. Najväčšie zľavy, aké tu doteraz boli. Ponuka dňa za Emporia kryštály. Ešte raz pripomínam, Emporia kryštály sú vyrábané exkluzívne pre naše vysielania. Emporia kryštáliky sú kryštály najvyššej kvality. Viacerými vlastnosťami sú podobné diamantu, nádherná smaragdovo-zelená, úžasná, nádherná farba, ešte je to posiate dookola priezračnými kryštálikmi, všetko je pozlatené 18-karátovým žltým zlatom, no neskutočné, neskutočné. Ja som naozaj veľmi rada, že v dnešnom vysielaní
Do ponuky dnes sme zaradili práve naše Emporia kryštály. 9, 8 posledných šancí, nenechajte si to ujsť. 7. O chvíľočku sa nám to vypredá. Milí diváci, nenechajte si to ujsť. 12,99 je cena za každý jeden šperk, takže opäť si môžete vytvoriť z toho svoj vlastný set. Či už si kúpite len prívesok a prstienok, alebo náušničky a prívesok, alebo prsteň s príveskom. 4 posledné šance, nenechajte si to ujsť. 12,99, ponuka dňa, naozaj ponuka dňa, ktorá sa neodmieta. 12,99, Emporia šperk, to je neskutočné. Posledné dve šance. Najväčšie zľavy doteraz, ponuka dňa, neskutočná cena. My sme tu nikdy nemali takýto Emporia prívesok za 12,99, pretože je to Emporia šperk z našej novej kolekcie. Posledné dve šance, milí diváci, nenechajte si to uísť. Jedna posledná šanca, posledná jedna dáma zo Slovenska má šancu využiť túto príležitosť. Jedna posledná šanca, odpíšte si kódik, my sa musíme posunúť ďalej, 12,99 je cena na každý jeden šperk. Ideme sa pozrieť na ďalšiu ponuku, na najlepšiu ponuku dňa. Toto je naozaj niečo ešte lepšie ako ponuka dňa, pretože je to najlepšia ponuka. Mám tu nádherný prstienok pozlátený 18-karátovým žltým zlatom, priezračné kryštáliky, váš obľúbený elegantný dizajn, krásny prstien na každý deň, 37 kúskov. Ideme sa pozrieť, čo naozaj tá najlepšia ponuka znamená, za akú cenu. 7,99, takže išli sme na minimálnu cenu. 7,99 €. Práve preto je to naozaj najlepšia ponuka. Neuveriteľné. Naozaj tento váš obľúbený prstienok len za 7,99. Milí diváci, táto ponuka nebude trvať dlho. Práve preto, že je najlepšia. Váš najobľúbenejší šperk, najobľúbenejší dizajn. Za minimálnu cenu nášho vysielania 7,99, nenechajte si to uísť. Máme tu najväčšie zľavy dnes, najlepšie ponuky na vaše najobľúbenejšie šperky 7,99. Vidíte, že sa nám to míňa naozaj veľmi rýchlo. Ak chcete využiť túto príležitosť, tak zavolajte teraz na telefónne číslo, ktoré vidíte na obrazovke. Naši operátori sú pre vás pripravení. Ak náhodou je telefónne číslo trošku obsadené, skúste zavolať trošku neskôr alebo zostaňte na linke. Telefónne číslo je spoplatnené normálnou tarifou. To znamená, že nepreplatíte nič navyše. Nenechajte si to ujsť, pretože ak sa nám tento prstienok vypredá, opäť neviem, či tu bude aj na budúce. 7,99, najlepšia možná cena, pozrite sa na ten krásny dizajn. Máme tu 1, 2, 3, 4, 5 priezračných kryštálov, jeden veľký v strede, ďalšie dva naokolo za najnižšiu možnú cenu 7,99, naozaj neuveriteľná ponuka, nenechajte si to ísť. Posledné 4 príležitosti. Ako som hovorila, až sa nám to vypredá, už to tu byť nemusí. Najlepšia ponuka len za 7,99, 3 posledné šance. 3 posledné šance. 7,99. Váš najobľúbenejší prsten za najlepšiu možnú cenu. Ak sa nám vypredá do posledného, ja sa nebudem čudovať. Milí diváci, nemáme už veľa času, tak sa poponáhľajte a ponáhľajte sa hlavne preto, aby vás niekto nepredbehol. Vysielanie je naživo, takže to je jediný risk, ktorý máte, že vás niekto predbehne. Inak neriskujete nič, na každý šperk máte 30-dňovú garanciu vrátenia peňazí. Takže naozaj nič neriskujete. 3 posledné šance. Ak zavoláte teraz, ešte stále vám môžem slúbiť, že tento prsteň bude váš. Alebo možno aj tie posledné 3, ktoré tu máme. 7,99. Najlepšia ponuka, takže je to niečo ako ponuka dňa. Obľúbený šperk, veľmi elegantný na každodenné nosenie. Pozlatený 18-karátovým žltým zlatom, 2 posledné šance. Krásne žiarivé priezračné zirkóny. Pozrite sa na ten nádherný dizajn. 2 posledné šance. Budeme musieť sa pomaličky posunúť ďalej. Odpíšte si kódik 2545. Ešte stále môžete volať, je tu jedna posledná šanca. Jedna posledná šanca na váš obľúbený prsteň. Dnes najlepšia ponuka za najnižšiu cenu 7,99 €. Takže ešte jeden z vás má šancu. My sa musíme posunúť ďalej. Gratulujem, cena pre vás všetkých 7,99. Môžete ešte volať na tento šperk. A my sa musíme posunúť na ďalšiu ponuku, milí diváci, ktorú tu mám pre vás pripravenú. A je to naozaj niečo veľmi legendárne. Opäť mám tu krásne dva sety princeznej Diany v dvoch rôznych pozláteniach. Takže máme tu dve
dve pozlátenia, ktoré sú veľmi populárne. Žlté a rúžové. Vyzerá to úžasne, fantasticky. Ja by som si naozaj nevedela vybrať, pretože kontrast tých kráľovsky modrých kryštálov s tým žltým alebo rúžovým zlatom, vyzerá to neskutočne krásne. Pozrite sa na to. Celá sada, prsteň, náušnice, prívesok, rúžové alebo žlté pozlátenie, cena bude rovnaká. Set princeznej Diany, možno takisto posledný krát v našom vysielaní. Poďme sa pozrieť na tú najlepšiu cenu. 79,99 €, ale myslím, že môžeme ísť ešte nižšie na 42,39 €. Toto je presne tá cena, ktorá už nižšia byť naozaj nemôže. Nádherná sada. Pozor, toto nie je len taký šperk, toto je naozaj šperk, ku ktorému sa viaže príbeh. Príbeh princeznej Diany. Prsten princeznej Diany je najpopulárnejší šperk, najpopulárnejší zásnubný prsten v histórii. A my sme teda vytvorili jeho vernú kópiu. Dotvorili sme náušničky, prívesok. Celá sada, celá trojdielná sada. Len za 42,39 €. Nenechajte si to uísť. Posledných 11 šancí. 10. 42,39. Posledných 9 šancí, takže či už si vyberiete rúžové alebo žlté pozlátenie, je to na vás, ale naozaj vyberajte rýchlo. Táto sada sa nám vie takisto veľmi rýchlo vypredať. 42,39 € je naozaj najnižšia možná cena, na akú môžeme ísť za set princeznej Diany. 7. 5 posledných šancí. Milé dámy, toto je niečo exkluzívne. Či už vy máte teda radi princeznú Dianu, alebo poznáte niekoho, kto bol jej verným fanúšikom, tak toto je veľmi vhodný darček pre niekoho, kto bol práve fanúšikom princeznej Diany. A môžem vám slúbiť, že ak pôjdete kdekoľvek do sveta a budete nosiť tento prsteň, tak každý rozpozná, že sa jedná práve o prsteň princeznej Diany. Dve posledné šance, nenechajte si to uísť, milí diváci, pretože toto je niečo, čo by ste jednoducho mali mať. Toto je legendárny šperk v dvoch výnimočných pozlateniach. 18-karátové žlté alebo rúžové zlato, kráľovské modré kryštály, naozaj nádherné. Princezna Diana mala v originále zafíry, no my tu zafíry nemáme, ale ja si myslím, že máme ich vernú kópiu kráľovské modrých kryštálov. Jedna posledná šanca v tejto chvíli, jedna posledná sada. Naozaj nenechajte si to ísť. 42,39. Ešte jedna dáma zo Slovenska má šancu. Ak sa nám dnes princezna Diana vypredá, tak neviem vám slúbiť, či tu bude aj na budúce. Jedna posledná šanca, milí diváci. Jedna posledná sada. Ešte stále máte šancu. Ak si to necháte uísť, tak naozaj neviem vám slúbiť, že či to tu bude aj na budúce. Posledný jeden set. Môžete ešte volať, odpíšte si kód. Cena je 42,39 pre vás všetkých. My sa musíme posunúť ďalej. Ideme sa posunúť na ďalšiu ponuku, pravdepodobne teda už poslednú ponuku dnešného vysielania. Mám tu nádherný setík. Mám tu krásny taký náhrdelníček s prstienkom v nádhernej farebnej kombinácii. Áno, poďme sa na to pozrieť. Sa mi to tu trošku zamotalo. No, musím ten prívesoček napraviť. Áno, ale milí diváci, zatiaľ teda môžete sa pozrieť na ten prstienok, ktorý mám pre vás k tomu pripravený. Nádherný prsteň. Áno, aj toto sa stáva, milí diváci, aj toto je čaro živého vysielania. Poďme sa pozrieť na... Mám ho opačne. Už vám ho konečne ukážem. Poďme sa na to pozrieť. Nádhera, krásny, áno, presne tento náhrdelníček. Náhrdelníček, ja tomu hovorím náhrdelníček, lebo je to niečo medzi príveskom a náhrdelníkom, k tomu prstienok. Ideme sa pozrieť na tú najlepšiu cenu. 11,99, toto je neskutočné. Za tento krásny prívesok. A cena za prsten je len 7,99. Takže cena za prsten je 7,99, prívesoček len 11,99. Nenechajte si to uísť. Dnes naozaj najväčšie zľavy doteraz. Milí diváci, toto je naozaj výnimočná ponuka v najobľúbenejšej farebnej kombinácii, pretože je to
Je to taká klasika, červené kryštáliky a žlté zlato, všetko zdobené priezračnými zirkónikmi, naozaj úžasné, úžasné, 26 kúskov, 11,99. Milí diváci, ako tak pozerám, tak ja už tu nič ďalšie pre vás nemám. Toto je posledná ponuka dnešného vysielania, ešte stále máte teda poslednú šancu si od nás niečo zakúpiť a urobiť radosť či už sebe alebo niekomu z vašich blízkych. 26 kusov. 26 kusov. Nenechajte si to uísť. 11,99 je cena za prívesok a za prsten je cena 7,99 €. Milí diváci, naozaj úžasné, úžasné. Takže ako som hovorila, buďte veľmi rýchli, pretože toto je naozaj takisto veľmi rýchla ponuka, 11,99, najlepšia cena doteraz za tento krásny prívesok. Prstienok si môžete k tomu dokúpiť len za 7,99. Takže neváhajte, pretože o chvíľočku sa nám to vypredá. 12 posledných šancí. Veľmi vhodný darček pre niekoho, pre vašu známu, tetu, manželku, sestru, sesternicu. Takže posledných 12 kúskov prívesok, ale prstienok je za cenu 7,99. Naozaj výnimočná ponuka. Ako som hovorila, je to veľmi obľúbená farebná kombinácia, žlté zlato a červené kryštáliky. Neviem prečo, ale vždy, keď máme túto farebnú kombináciu, vždy sa nám všetko vypredá. Množstvo nám klesá posledných 8, posledných 7, 6. Takže poponáhľajte sa, posledných 5 šancí na prívesok. Prsteň by sme takisto mali mať po 5 kusov. 7,99, môžete si to objednať spolu alebo zvlášť. Môžete si objednať len prívesok alebo k tomu aj prsteň za 7,99. Dve posledné šance. Dve posledné, jedna posledná šanca, takže nám to ubieha veľmi rýchlo. Odpíšte si kódik, môžete ešte volať na tieto dva šperky. Pozor, ja som vám hovorila, že mi to už nič nezostalo, ale máme tu ešte bonusovú ponuku, na ktorú by som takmer bola zabudla. Poďme sa na ňu pozrieť. Takže toto je posledný šperk dnešného vysielania, tento nádherný prsteň. Táto modrá je neskutočná farba. Bonusová ponuka, krásny prsteň, máme tu len 17 kúskov. Poďme sa pozrieť na tú najlepšiu cenu. Nemáme veľa času, 10,99, úžasné. Takže toto je tá najnižšia cena. Bonusová ponuka len za 10,99 €. Tento prsteň je naozaj úžasný. Tento prsteň, pozrite sa na tú farbu. Tá modrá je naozaj neuveriteľná. Tento odtieň tejto modrej farby máme naozaj len s týmto jediným šperkom. Pozlatený 18-karátovým bielým zlatom, 10,99. Pozor, naša bonusová ponuka, naozaj naše vysielanie bude o pár chvíľ končiť. Milí diváci, ak ste z dnešného vysielania využili viacero ponúk, budete platiť len jednu cenu za doručenie. Na každý šperk, ktorý ste si objednali, máte 30-dňovú garanciu vrátenia peňazí. Naše vysielanie bude o chvíľočku končiť, ak je telefónne číslo náhodou obsadené, tak volajte aj krátučko po skončení vysielania, ale nenechávajte si to na neskôr, pretože vidíte, že niektoré šperky sa počas dnešných ponúk naozaj vypredali úplne do posledného. Ešte máte posledných 11 šancí na tento krásny, výnimočný prsteň pozlatený 18-karátovým bielým zlatom s nádherným modrým kryštálom, takže milé dámy, nenechajte si to ísť, pretože takúto modrú to len tak nezoženiete. Máme tam odtiene šedej, tmavo-fialovej, naozaj veľmi zaujímavá farba, ktorú som naozaj doteraz ešte asi nevidela. Najväčšie zľavy doteraz, aké tu boli, najnižšia cena za tento prsteň 10,99. Posledných 8 príležitostí. 7. 6. Aj, už sa nám to naozaj míňa veľkou rýchlosťou. Milí diváci, posledný šperk dnešného vysielania. Máme nejakú minútku do konca. Ja sa budem s vami musieť o chvíľočku rozlúčiť. My tu máme ešte 5 prstienkov. Môžete volať, takže máme tu časomieru. Takže minútka. Buďte pripravení, telefonujte, pretože posledná minúta nášho vysielania. Musím to odštartovať, tak verím tomu, že ste pripravení. 3, 2, 1, štart. Takže posledná minúta dnešného vysielania nám začala bežať. Posledný čas na to, aby ste naozaj využili príležitosť si objednať tento krásny prsten, 50 sekúnd. Nenechajte si to uísť, milí diváci. Najlepšia cena nášho vysielania za tento prsten 10,99. Posledné 3 šance. Ešte môžete chvíľočku aj po skončení vysielania telefonovať a objednávať, ale naozaj ja už o nejakú pol minútku sa budem musieť s vami rozlúčiť. Tento prsten ešte 2 posledné šance. Takže možno, aby sa nám teda do konca vysielania nevypredal, máme necelú pol minútu,
dve posledné príležitosti. Milí diváci, ako som už hovorila, musím sa s vami o chvíľočku rozlúčiť. 10,99 je najlepšia možná cena za tento nádherný prsten, dve posledné šance. Takže objednajte si ho pre seba, alebo ako darček pre niekoho z vašich blízkych. Nádherná modrá, ktorú len tak nikdy neuvidíte. Prsten pozlatený 18 karátovým bielým zlatom s nádherným modrým zirkonom. Dve posledné šance, čas nám vypršal, milí diváci. Ja sa budem musieť s vami naozaj o chvíľočku definitívne rozlúčiť. Ja sa s vami už aj lúčim, môžete volať aj ešte na tento prstienok. Zatiaľ sa majte krásne, krásny štvrtok, vidíme sa na budúce. Dovidenia.